Za čo ti dali toho Filipa? Na to sa dá dvojakým spôsobom odpovedať. Že neviem? To nie, myslím si, že viem. Takže kebyže sa bavíme o konkrétnych prácach alebo pre prácach na nejakých konkrétnych klientov, tak myslím, že to boli roboty pre Telekom, že to boli roboty pre ČSOBčku, ktoré naozaj že vtedy ten brand zviditeľnili a uspeli v zahraničí. Ale taká možno, že širšia odpoveď a filozofickejšia je, že asi preto, že pre tie isté dôvody, pre ktoré všetci ostatní držitelia tohto ocenenia dostali Filipa. Lebo nie sme normálni. Nie ste normálni. Lebo kto normálny by robil túto prácu, investoval by stovky, až tisíce človekohodín do snaženia sa, do vymýšľania niečoho originálneho a pritom sa stále bavíme o niečom tak nepopulárnom a otravnom, ako je reklama. Je reklama otravná? Z 99% áno. Mňa ešte zaujalo to, že ak dobre počítam, 9 rokov ty pôsobíš v reklame? Cca 9. Za 9 rokov, 10 si to dotiahol na Filipa, to je akože pomerne rýchlo. Mal som veľké šťastie na dobrých učiteľov, to je myslím si, že absolútny základ, aby mladý človek, keď príde do reklamy, aby si našiel vo svojom blízkom okolí niekto, kto ho bude inšpirovať. Kto to bol? V mojom prípade to boli dvaja páni, Michal Pastier a Igor Majkút. A obaja nemohli byť viac rozdielni, ako boli a ja som si vlastne z každého bral to najlepšie. Pokojne kritizuj a nadávaj a hovor nevypovedané. No, Michal je ten bláznivý nadšenec zalúbený do digitálu, alebo aspoň v tej dobe bol. A Igor Majkút je taký ten klasik bard milujúci tým, že bol art director milujúci reklamu, kde sa hovorí čo najmenej a ja ako textár, copywriter si cítim, že toto si nesiem stále so sebou, že čím menej toho hovoreného slova tam je, tak tým lepšie. Takže asi to je ten ako keby prvý dôvod toho nejakého rýchleho postupu a druhý dôvod je potom vždy ten kolektív, ktorým som bol obklopený, či už to bolo v mojej prvej agentúre v Zaragoze alebo v súčasnej BMW Sači & Sači, že je tam tím ľudí, ktorí sú kvalitní, na ktorých sa môžem spoľahnúť a s ktorými sa perfektne doplňame. A mnohí predchádzajúci respondenti, väčšinou copywriteri mi hovorili, že najlepší je ten storytelling. Že to je ten priestor, hej, kde ty ideš vypovedať nejaký príbeh. A ty teraz hovoríš, že najlepšie je čo najmenej. Ale storytelling môže byť nesmierne výpovedný aj bez slov. Ak je to dobrý storytelling. Dočítal som sa, že si do reklamy si vstúpil, alebo si začul to volanie tak, že si pozeral reklamy na YouTube. To je pravda. Nejak si zachytil ten algoritmus YouTube. Konečne algoritmus, ktorý niekomu spravil niečo dobré so životom. Presne tak. A ja vtedy ako študent žurnalistiky, ktorý si nebol veľmi istý tým, či to chce robiť, tak zrazu na mňa zaútočila prvá zahraničná smiešná reklama, druhá, tretia, 755. A zistil som, že nielen, že chcem zdieľať s ľuďmi tieto reklamy, založil som si vtedy takú stránku na Facebooku a to ma nútilo každý jeden boží deň pozerať tie dobré reklamy. A to je, myslím si, že veľmi dobrý základ a veľmi dobré samoštúdium, ktoré potom vás už len nejakým spôsobom formuje a vy, keď sa ocitnete sami v tej brainstormingovni a vymýšľate, tak či sa vám to páči alebo nie, tak trochu sa s tým všetkým, s tou celou databázou, čo máte v hlave, porovnávate. A to vedie, myslím si, že zväčša, ak je človek sebakritický, k oštipku lepšiemu výsledku. OK. Dobre, pozrel si reklamy na YouTube, povedal si toto chcem robiť a potom ďalej čo? Ja som si o veľa veciach v živote povedal, že ich chcem robiť a nerobím ich. Išiel som si za tým. Napísal som do prvých reklamných agentúr, či nechcú stážistu, ktorý bude u nich veľmi ochotne robiť zadarmo. Vedel som, že do toho musím investovať niečo ja, že nemôžu do toho investovať tí druhí, lebo tak nejak som tušil, že to ešte neviem. A to si bol na výške ešte? To som bol na vysokej škole, tým pádom som si to aj z tohto ohľadu mohol dovoliť. A začal som tráviť svoje letá, namiesto toho, aby som ich trávil v redakciách novín, ako to bolo predtým, tak som ich začal tráviť na reklamných stážach. A takto som absolvoval jednu, druhú, tretiu. A oni ti povedali, že Ježišmária, super, akože však práca zadarmo, hej, že poď. Ako ktoré agentúry, ono to
ja sám dnes dostávam množstvo mailov so záujmom o stáž a vlastne aj rozumiem tomu, keď niekedy to tie agentúry odmietajú, lebo ten kandidát potom nebude mať kvalitnú stáž, keď sa mu nemá kto venovať. A keď cítim, že mám na to priestor, alebo moji kolegovia, že majú na to priestor, tak niekoho takého zoberieme a you never know. Možno to bude ďalší Filip. Možno to bude ďalší ty. Alebo Filipka. A čo si myslel, keď si začínal? Teda, hej, že už sa oficiálne začala tvoja kariéra reklamná a teraz si povedal čo? Povedal som si, že a teraz im musíš ukázať a dokázať, že to vieš robiť. Toto ma hanálo vpred, trúfam si povedať, že niekedy možno až nezdravá súťaživosť, ale toto som sebe vždy mal, chtíč dokázať druhým, že to viem. Čo musí mať človek v sebe, aby úspel v reklame? V našej agentúre máme na mnohých dverách ten istý nápis. Áno. Je tam napísané do it with passion or not at all. Ja si myslím, že to je dobrá odpoveď na túto otázku. Mať vášeň a platí to podľa mňa, že nie len pre reklamu, platí to pre akékoľvek ľudské snaženie. Myslím si, že je to, že veľmi ľahko to človek dokáže prekúknuť, či ten druhý na opačnej strane, že či má tú vášeň. Robím rozhovor s Filipmi, Filipov je 25, tuším presne. A sú to sami muži. A teraz je otázka, že prečo? Lebo, doplním, nemyslím si, že by reklama bola že inherentne sexistickým prostredím, hej? Že by sa tam nejako systematicky ženy vylúčovali. To si ani zo svojej skúsenosti si to nemyslím. Naopak si myslím, že je to jedno z najtolerantnejších prostredí vôbec. Zároveň ale teda za 25 rokov nevygenerovalo, zjednodušene povedané, ani jednu Filipku. A teraz, že prečo? Že niekde sa niečo deje, čo to... Lebo to nie je o tolerancii. Áno. Je to o tom, že objektívne to majú ženy v živote ťažšie ako muži. Som o tom absolútne presvedčený a špeciálne to majú ťažšie v oblasti pracovného života a kariéry. Lebo to mnohokrát nie sú len copywriterky, art directorky, ale často sú to aj matky. Áno. A toto je tá, nazvime to teraz v úvodzovkách, nevýhoda. Ja sám vo svojom pracovnom živote som obklopený a bol som obklopený naozaj že množstvom mimoriadne talentovaných a šikovných žien. Čiže mi to vlastne nedáva logiku, aby sa to v blízkej budúcnosti nezlomilo. OK. Viem asi o 3 kandidátkach, môžem potom odporučiť. Kým iným by si chcel byť v slovenskej reklame, ak by si nebol sebou? To je ťažká otázka. Asi by som chcel byť Rasťo Uličný. Príde za tebou hneď, po tebe teda. A nehovorím to preto, že by tu niekde stál, lebo tu ešte nie je. Ale asi by som chcel byť Rasťo Uličný z jednoduchého dôvodu. No. Je to jeden z mála špičkových, kreatívnych riaditeľov, ktorý sa dokázal pretransformovať do inej pracovnej pozície, že sa proste pred mnohými rokmi stal úspešným manažérom a človekom, ktorý vedie agentúru dlhé roky. Tá agentúra je tu cez 30 rokov a naozaj dokáže byť dravá, živá, mladá, ambiciózna a na vrchole veľmi dlho. A toto vlastne je, že myslím si, že je inšpiratívna premena. Nechcel by som mať jeho vlasy. Má ich veľmi málo. Chápem. Happens to the best of us. Čo ti reklama dala? Čo by si inak, ja neviem, nemal v živote, nezažil by si? Nesmierne nestereotypnú prácu, ktorá ma mimoriadne baví, naplňa a ktorá ma každý deň presvieča o tom, aký som v tom ešte mizerný. Že povieš, že strašne dobrý, to by si mohol. Akože... Nie. Odporúčam ti niekedy vidieť tú mizériu na našich brainstormingoch, kedy naozaj možno aj pol hodinu nikto nič nepovie a to sú tam ľudia, ktorí majú všemožné ocenenia z domova a zo sveta. A to je na tom vlastne to krásne, že vlastne že tá reklama mi dala ten pocit, že každý deň je nejaký challenge pre tebou na stole a to je na tom fascinujúce a zábavné. Čo ti reklama vzala? Vôbec nemám pocit, že by mi niečo reklama vzala. Práve naopak. Myslím, že by som reklame krivdil, keby som tvrdil, že mi niečo vzala. Úplne posledná otázka. Daj nejaký
kultový alebo legendárny headline, alebo reklamu, alebo zvučku, alebo hlášku, takú, čo na prvú ti napadne teraz? Ty hneď niekoľko. Jednu. Duffy Fofolu? Duffy. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujeme.